Ahojte, moje meno je Zuzka Matúšová, som vašou sprievodkyňou tohto permakultúrneho kurzu, ktorý je z našej dielne. Napríklad vzor ulity, špirály, môžeme vidieť v prírode veľmi často. Bylinková špirála ako ten prepájací prvok. Cez kvetinový prechod vlastne sa dostávame do zeleninovej záhrady. Napríklad taká kapucínka, ktorá pomáha tiež proti voškám, mravcom a dokonca dokáže potláčať rast píru. Ja si veľmi prajem, aby sme všetci boli súčasťou prírody. Dúfam, že sa vám naša permakultúrna záhrada páčila a že sa uvidíme spolu v kurzoch, ktoré môžete u nás navštíviť a ktorými vás budeme sprevádzať spolu s môjim manželom. Teším sa na vás.